Osobo, co ci povím? Celý život chodzím pomedzi ľudí, že im priváram. Dobrý deň, Hanka Dluha meno mojo. Tak, Hanka Dluha i Haňa Dluhaňa, keď sa vám ľúbi. A oni, keď sebe takto i náhodu spomnetá, mi nepoví Hanka Dluha ani Haňa Dluhaňa, ale doktorová žena. Ja nie som len doktorová žena, ani chvosto za sebu mačecaha. Som poradná baba, jak všetké ostatné. Tu mi popater douč a povedz mi, ale takoj teraz, co mi chybí? Co si na mne chybí, ha? Musím začať robiť dojem. Chcem byť ojedinečná cholem raz v živote. Ja som mocno nešťastlivá osoba. Hore debru, dolu debru, taká zdujka. A ja len varím, perem, pečem, abo som v zahrádke, abo pijem kavu z bľašeného harčička. No ja lítam jak utarhnutý vagón, keď stoté šveta sú. Až lítam jak utarhnutý vagón. A to ten môj chlop. 25 rokov. 25 rokov a človek by nebol povedal, že s ním bude také nešťastie. Božičku, náš Raslavický, co za chlapa si mi zeslal. Až zeslal. Prečo ženy vraždia? Vianočný špeciál. 29. decembra o 19. hodine v Kultúrnom dome v Raslaviciach. Vstupenky na www.naskok.sk.